Príjemný podvečer, dámy a páni, milí priatelia. Je mi opäť nesmierným potešením, že vás môžem aj v svojom mene privítať tu na radnici Mestského múzea v Lučenci. Myslím, a keď tak ma kolegovia a kolegyne z Mestského múzea opravte, že je to prvýkrát, čo sme pridávali toľko stoličiek. Poprvýkrát. Takže je vidno, že sme trafili niekoľko klinčekov úplne presne do prostredku. Ja pevne verím aj na základe skúsenosti z dnešnej dopoludnejšej prednášky, ktorú pán doktor urobil pre študentov gymnázia Boženy Slančíkovej Timravy tu v Lučenci, ktorá bola veľmi dobrá, veľmi úspešná. Takže sa vám aj vám bude páčiť a že sa budete pýtať na veci, ktoré vás v tejto súvislosti napadnú. Určite nemusíte čakať až na stanovený čas, kedy vám povieme, že teraz, ak vás niečo zaujme v priebehu tej prednášky, nech sa páči, prihláste sa. Veľmi radi vám dáme hlas, aby ste sa mohli spýtať, aby ste náhodou nezabudli na to, čo ste sa chceli spýtať. Takže, ako už bolo povedané, pán doktor Peter Teličák, magister, inžinier, PhD, je zástupcom Ústavu experimentálnej psychológie Centra spoločenských a psychologických vied SAV Verejnej výskumnej inštitúcie. Jeho prednáška v rámci cyklu Vivat Scientia, neboli Nech žije veda, pojedná o konšpiračných teóriách, paranormálnych a pseudovedeckých presvedčeniach a ich negatívnych dopadoch na spoločnosť. Priblíži nám aj to, ako tieto fenomény skúma veda. Predstaví zaujímavé zistenia o Slovákoch a Slovenkách a pridá tipy, ako nepodložené informácie rozpoznávať a ako im nepodľahnúť. Pán doktor Teličák je riešiteľom alebo spoluriešiteľom troch projektov aktuálne bežiacich na Ústave experimentálnej psychológie. Prvý je psychologické súvislosti nepodložených informácií a presvedčení súvisiacich s pandémiou COVID-19. Druhý, redukovanie šírenia dezinformácií a nepodložených presvedčení. A tretí, skúmanie nepodložených presvedčení vo vzťahu ku kontroverzným spoločenským otázkam. To by bolo asi teraz odo mňa všetko. Pán doktor, aréna je vaša, nech sa páči. OK, ďakujem za veľmi milé privítanie a taktiež aj pozvanie do tohto mesta. Ja som tu prvýkrát, ináč originálne pochádzam z Oravy, z Dolného Kubína. Čo si nesmierne cením, bolo, že mi boli predstavené tu na vaše také historické artefakty alebo budovy. Veľmi krásne máte zrekonštruovanú synagógu a taktiež aj toto mestské múzeum, kde som našiel kopec zaujímavých vecí, na ktoré nebol toľký čas, aby som ich proste mal nejak ešte viac nejak akoby nasať. Dúfam, že časom niekedy nájdem viac možností tu prísť a stráviť viac času pri tých expozíciách, ktoré toto múzeum ponúka. Ako bolo spomenuté, tak dneska prednáška, a ako povedal kolega, ďakujem za to doplnenie, že keby ste mali hociaké otázky, tak kedykoľvek sa prihláste, nečakajte na koniec, budem sa snažiť odpovedať. Keď nebudem vedieť odpovedať, poviem neviem. To je tiež, myslím, že súčasť nejakej vedeckej integrity, pokiaľ mám na to nejaké dáta, tak, alebo nejaké minimálne veci, tak by bolo dobre povedať, že neviem. A ja sa priznám, že veľa vecí neviem. Ale v tejto oblasti by som mal čo to vedieť povedať. To znamená, dnešná prednáška bude vlastne, prečo podliehame nepoloženým presvedčeniam, rôznym. Medzi tie rôzne nepoložené presvedčenia, my si ich predstavíme, budú spomenuté konšpiračné presvedčenia, pseudovedecké presvedčenia a paranormálne presvedčenia, aký majú dosah do našich každodenných životov. Ono, možno ste už viacerí z vás počuli, že tie konšpiračné presvedčenia alebo pseudovedecké presvedčenia majú negatívny dosah na nejakú skupinovú dynamiku, diskriminácia, predsudky, vzájomná nenávisť alebo určité negatívne postoje súvisiace so zdravím. No k záveru si spomenieme, že tým konšpiračným presvedčeniam sa neoplatí veriť, a to možno aj kvôli tomu, že nie sú finančne nejak výhodné. To znamená, že majú dosah na našu schopnosť určitým spôsobom predikovať našu budúcnosť ohľadne financí. Začnem takouto otázkou, ktorou začínam
aj keď som mal pre jednu akciu Vedatúr prednášku touto otázku, že čo majú spoločné Savu, amulety a Soroš, ono prakticky nemajú spoločné nič. Ale v tom konšpiračnom alebo v tom svete plnom nepoložených presvedčení tam môžeme nejaké tie analógie nájsť. Určite poznáte tu na tohto pána, pána Soroša, okolo ktorého je vytvorená celá spleť konšpiračných presvedčení. Určite poznáte nejaké talizmany alebo nejaké veci, ktoré súvisia s paranormálnymi presvedčeniami a so Savom. Ja sa priznám, že to Savo s tým nemá nič spoločné. Ono v tom je nevine. Ale ako ste mali možnosť zaregistrovať, pred pár rokmi, ešte v období pandémie, jedna taká úsmevná postava z politiky Spojených štátov, Donald Trump, odporúčal Savo ako účinnú liečbu proti covidu. Neviem si predstaviť, že akým spôsobom, alebo čo mal byť rezultátom tej liečby. Asi viete sami, že to Savo minimálne, keby si človek dal intraverózne do žily, tak by mu to nepomohlo. Ak tak, definitívne. OK, tak nepodložené presvedčenia. Ako som spomínal, rôzne autori delia rôzne. My sa budeme držať takých troch základných klastrov. Konšpiračné, pseudovedecké a paranormálne. My ako psychológovia sa zaoberáme takými psychologickými premenami. My si niektoré z nich spomenieme. Osobnostné premené, psychopatologické premené, kognitívne premené, ale keby tu boli medzi nami, napríklad sociálni antropológovia, historici, etnológovia, filozofovia, politológovia, tak by dokázali tomu, k tej mozaike poznania, kvôli čomu podliehame týmto nepoložným presvedčeniam, alebo o týchto samých nepoložených presvedčeniach, by dokázali povedať a predložiť v nejakú mozaiku do toho diela širšie, hĺbšie a plnšie. My ponúkame ako psychológovia taký nejaký jeden fragment odpovedí, že kvôli čomu asi podliehame tým nepoloženým presvedčeniam. Ako prvý z tých trsov sú konšpiračné presvedčenia versus konšpiračné teórie. Ten názov som dal záverne tak, lebo niečo iné je konšpiračné presvedčenie, že ja som sám presvedčený, že strýko Soros ma platí za krvavé petrošekle, aby som vás tu manipuloval, hej. To je proste moje presvedčenie, keby som tomu veril. Ale konšpiračná teória je niečo iné, že ja to vymyslím a vám to začnem šíriť, alebo niekto z vás to vymyslí a začne to šíriť, aby či už to očiernil nejakú komunitu, alebo očiernil nejakú osobnosť. Čo týka takého nejakého historického exkurzu, tak tie konšpiračné teórie nie sú nejakým novým fenoménom alebo konšpiračné presvedčenia. Ak si dovolím, veľmi zjednodušujúc, poukázať na takú tú prvú konšpiračnú teóriu alebo prvé konšpiračné presvedčenie, ktorému podľahli ľudia v staroveku, tak to bolo v roku 64 v starovekom Ríme, keď cisár Nero dal podpáliť Rím. A zosnoval teóriu konšpiračnú, že Rím dali podpáliť kresťania. A vieme, kde to ústilo. Ústilo to v prenasledovanie tých kresťanov a neskončilo to happy endom pre túto časť obyvateľov Ríma. Podobnú analógiu môžeme nájsť vo francúzskej revolúcii, ale také tie najnovšie, i keď síce v porovnaní s celým tým kontinuum tých 2000 rokov môžem povedať, že to boli nejaké najmladšie, alebo že sú to nejaké najmladšie konšpiračné teórie alebo presvedčenia, tak tie môžeme sondovať do začiatku 20. storočia, keď je na pozadí takého agresívneho pamfletu, ktorý bol zbúchaný konšpirátormi z Francúzska a z Ruska s názvom Protokoly sionských mudrcov, vieme, že tento pamflet rozduchával predsudky, diskrimináciu a nenávisť voči určitej skupine ľudí. Vieme, že tá skupina ľudí, to boli ľudia vlastne židovskej viery. Vieme, kde tento proces rozduchávania vášní a predsudkov ústil. Ústil hrôzami Shoah. Reprezentantmi, ktorého boli hrôzy Osvienčimu a vlastne tej celej nacistickej propagandy. Podobné veci môžeme sledovať aj v dnešnej dobe, kedy objektom konšpiračných teórií alebo presvedčení, ak tomu ľudia uveria, sa stávajú rôzne minority aj v našej spoločnosti. Nie je to nič nový, nejaký nový fenomén. Mení sa obsah, ale nemení sa tá dynamika. Vystrašiť, poukázať na prítomnosť nejakých ľudí, jednotlivcov, strýko Soros, alebo nejakých organizácií tajných, slobodomurári, alebo nejaké rôzne alieni, židojašteri a podobne, aj tomuto ľudia veria, že sú tu proste nejaké skupiny, ktoré sa nám snažia proste ublížiť, získať moc, a to na úkor či už našej nejakej slobody, alebo nejakých financií a podobne.
Čo je také nezanedbateľné a čo si treba uvedomiť? Samotné pandémie a vojny spúšťajú rôzne konšpiračné teórie. Snažíme sa pochopiť, prečo tá pandémia proste vznikla. Vieme pred pár... Není tomu tak dávno, keď sme boli zasiahnutí rôznymi pandémie COVID-19. Vieme, na začiatku bolo veľké ticho. Hrôza a očakávanie nejakých nemoc pozitívnych výhľadok do budúcnosti, čo týka zdravia a podobných vecí. A potom tichu dochádzalo k takým procesom, že kvôli čomu to vlastne išlo, vyrojili sa rôzne teórie. Že vlastne vírus bol umelo vytvorený nejakými v tajných laboratóriách v Amerike, v Rusku, v Číne alebo na Ukrajine a podobne. Podobne to je aj po vypuknutí vojny na Ukrajine, sa vyrojili rôzne konšpiračné teórie, ktoré sa snažili očierniť tých, ktorí sa vlastne bránili proti agresii zo strany Ruska. To dôležité je, že tie pandémie a vojny boli prítomné v celom takom nejakom tom kontexte našej histórie. Zaujímavá vec, a to spomeniem pri tých pseudovedeckých presvedčeniach, je to, že, ako som už povedal, nemení sa možno taká tá emocionálna odozva, vystrašiť, poukázať na nejakú skupinu, mení sa len obsah. Ako to bolo napríklad v období španielskej chrípky, vtedy to bolo fokusované na tú dobu a tým jazykom, v ktorej tí ľudia komunikovali. V dnešnej dobe, v dobe pandémie, to mal trošku iný, akoby taký hermeneutický, etymologický rámec. Ďalšia z takých tých trstov nepodložných presvedčení sú pseudovedecké presvedčenia. Každý z vás, ja si pamätám ako dieťa, mňa lekárka, a to nechcem povedať, že by lekári boli pseudovedci, ale Gaussova krivka, ak viete, nepustí, ona má určité kraje. Dalo by sa povedať, že extrémy, to znamená, že reflektujúco to pozadie, tak nájde sa určité, ja vrajím, zanedbateľné množstvo aj medzi lekármi, aj medzi psychológmi, aj medzi rôznymi odborníkmi, ktorí propagujú pseudovedecké presvedčenia. Moja lekárka mi odporúčila, aby som jedol, lebo som často chorý, oscilokokom. Hej? Čisté placebo. Akurát ako puberťák som to mal rád len kvôli tomu, že to bolo sladké. Ináč to nefunguje. A ešte taký okolo toho ten príbeh, že čím viac riedené, tým lepšie. Nemôžeš si predstaviť obyvateľa Bošace, ktorý pálil slovicu, že mu povedali, že čím viac riedená slovica, tým lepšie. Takto fungujú tí, ktorí propagujú prakticky homeopatika. O mnoho horšie to bolo vlastne so savom, ktoré ja často využívam na čistenie proste kúpelek a toaliet, ale keď niekto vám povie, že intravenózna forma liečenia prostredníctvom sava zaberá, tak minimálne s bystrým. Viem, že na Orave bola taká jedna odborníčka, ona mala ináč doktorát z prírodných vied a na dôchodku sa venovala takej šarlatánskej veci, že predpisovala MMS. Neviem, či sa s tým stretli. Je to vlastne chloritán sodný. Chloritán sodný je vlastne savo. A keď budete čím viac budete piť, tým vám bude lepšie. Problém spočíva v tom, že vieme, aké účinky má savo. Ono má účinky veľmi dobre bieliace, ale nie liečiace. Ďalšia vec, bolo to 5G. Ste určite zaregistrovali, že v niektorých krajinách niektorí ľudia adresovali svoj hnev proti 5G stožiarom. Mysliaci, že vlastne elektromagnetické vlnenie alebo skrz toto elektrické magnetické vlnenie sa do nášho tela dostane vírus. Podobnú vec môžeme sledovať, ako som to spomenul pri konšpiračných teóriách, v období španielskej chrípky, kedy si ľudia mysleli, že cez elektrické rozvody, ako sa povie spísovne, zásuvka či zástrčka? Ďakujem krásne. Že cez zásuvky, pre ľudí to vtedy bolo novú, elektrika doma, hlavne v tých aglomeráciách, sa k ním dostáva proste vírus spôsobujúci španielskú chrípku. Vravím, obsah sa mení, v tejto by to boli elektrické zásuvky, v dnešnej dobe, alebo v období pandémie to boli, boli to stožiare 5G sieti. A vieme, kde to zase znova určitým spôsobom ústilo. Taká vec, že celé tie pseudovedecké presvedčenia, ako by sme si ich mohli zhrnúť veľmi jednoducho, tak predstavujú plagiát vedeckého jazyka.
oni častokrát argumentujú vedeckým jazykom. Ja keď som si listoval v tej príručke tej pani z Oravy, ktorá propagovala liečbu pomocou chloritaru sodného, to bola príručka, kde sa popisuje, ako to pomohlo ľuďom v Južnej Afrike, akým spôsobom zachránili ľudia od všetkých proste nemocí, od HIV až po rakovinu, ale vzadu som si vôbec nevšimol a bol som dosť pozorný, zoznam použitých referencií, vedecké štúdie. To znamená, používajú len plagiat vedeckého jazyka, nemajú to vôbec určitým spôsobom podložené. A častokrát len idú na emócie. Taká ich ďalšia vlastnosť, že nemajú testovateľné hypotézy. Viete, veda sa vyvíja. Keď porovnáme napríklad medicínu pred 100 rokov a medicínu v súčasnosti, tak ja sa priznám, že som veľmi rád, že som súčasník dnešnej doby, i keď o mnoho radšej by som možno bol súčasníkom doby o 100 rokov, keď tá medicína bude o mnoho lepšie. Teda vyvíja sa veda. My nemáme nejakú pravdu, nedržíme sa jej. My sa pomocou nejakého vedeckého bádania nejak postupne, krok za krokom, induktívnou metódou, skrz testovateľnosť hypotéz, približujeme k tomu, že poviem OK, toto je v rámci určitého intervalu štatistického o mnoho lepšie, ako si dať stavo, keď to tak veľmi zjednoduším. Ďalšia vec, a to napríklad aj v našich sociálnych vedách, je problém niekedy, že sa publikovali len vedecké zistenia, ktoré ohúrovali. A nepublikovali sa vedecké zistenia, ktoré nepriniesli nič nové. A tým došlo k bajsu. Všetko sa publikovali sa len pozitívne zistenia, že takto funguje, veľké výsledky a podobne. Ale už viete, že keď ja dám do šuflíka štúdiu, kde nepublikujem to, že mne to vlastne nevyšlo, ale očakávam nejaké wow výsledky, kde to môže viesť k skresleniu vedeckého skúmania. To znamená, že aj tá naša veda by mala viesť k tomu, aj tá psychologická vravím, k revízii, overovaniu toho, čo už raz bolo vyskúmané. Overiť tie metodiky. Funguje to aj v dnešnej dobe? Funguje to proste aj za takých, pomocou tých metód aj v dnešných okrajích podmienkach? To je otázka, na ktorú by si mal prakticky každý vedieť, ako by zodpovedať sám a má to vždy na pozadí ako nejaký taký otáznik. To tí, ktorí zdieľajú pseudovedecké presvedčenia alebo pseudovedu, nemajú. Ďalšia vec, a to už bolo aj spomenuté v rámci revízie tvrdení, majú pochybné metodologické postupy. Ja keď chcem robiť nejaký experiment, a hlavne napríklad tí, ktorí vyvíjajú nejaké vakcíny, tak, a do toho som iba laik, ale viem asi, akým spôsobom ten experiment by mal prebiehať. Bola skupina vybratá za slepenie, je randomizovaná a podobné veci. Že dodržať tam nejaké metodologické postupy, používať reliabilnú metodiku, používať validné metodiky. Nie to, čo sa dočítam, možno niekde prakticky v tej príručke MMS, že to funguje, lebo to údajne zachránilo neviem koľko životov v Južnej Afrike. Majú to niekde podložené? A podobne. A by the way, keby to tak fungovalo, tak ja si myslím, že tie farmafirmy by to prebrali. A by určitým spôsobom nás tu, akoby, keď tak poviem, veľmi jednoducho nešalili takouto zložitou metodológiou, keby to bolo také všetko jednoduché. Ako sa nám častokrát snažia, ako tak môžem povedať, veľmi zjednodušujúcu šarlatáni nahovoriť. Ďalej sú to paranormálne presvedčenia. Ja si pamätám ešte, keď som robil skúšku na technike, ja som študoval predtým, než som začal študovať psychológiu statiku. Na Žilinskej univerzite som študoval objekty dopravných stavieb, to znamená mosty. Mám štátnice z betónových mostov, ale už som na niečo možno aj zabudol, ale je na jednu vec, ktorá mi je v takej živej pamäti, som nezabudol. A to jeden spolužiak, ktorý bol so mnou na skúške z dynamiky stavebných konštrukcií. Ak ste tu niektorí z vás technici, tak tá dynamika bola asi taká najťažšia skúška, ktorú som kedy urobil, ak by som to aj porovnal s nejakými skúškami v období štúdia psychológie. A on si doniesol talizman na tú skúšku. A ja sa opýtam, prečo? On povedal, pre istotu. Urobil ho aj s tým talizmanom. OK, ako placebo to zaberá. Čo tým chcem povedať? Tá skúška ozaj bola veľmi náročná. A viete, že keď ideme do nejakých náročných situácií, môže to byť skúška na vysokej škole, môže to byť napríklad aj prvé rande. Človek je proste, ja neviem, nervózne, ako to dopadne, tak potom akoby sa akoby lepí alebo si hľada nejaké tie pomocné barličky, či už to nejaký talizmán, šnúrka. Ja neviem, každý z nás určitým spôsobom mohol mať takéto nejaké akoby tendencie k siapaniu na paranormálne presvedčenia. Ono, čo prakticky, to nemusí byť škodlivé.
veď ako placebo fajn, len ako alternatíva ku klasickej forme liečby napríklad by to bolo veľmi opovážlivé. Ako príklad aj pre študentov na gymnázium spomenul jednu pani z Oravy. Jej zistili rakovinu hrubého čreva. A jedna z jej kamarátok, ja by som mu problém nemal nazvať čarlatánka, jej odporúčila, že nenavštevuje lekárov. Že je to nebezpečné a že to bolí a neviem ešte aké veci. A odporúčila nejaké paranormálne presvedčenie, nejaké talizmany alebo orchy mala nosiť vo vrecku. Kde to skončilo? Ona ich nosila. Len ten stav u nej tak progredoval, že už aj keď chcela navštíviť odbornú lekársku pomoc, už bolo neskoro, bolo v terminálnom štádiu. To znamená, že ako placebo, prečo nie? Každý z nás má nejaké, ja to tak poviem veľmi zjednodušujúco, evolučne sme iracionálne ľudia, filogeneticky tie časti mozgu, tie, ktoré zodpovedajú za emócie, sú staršie, než tie, ktoré zodpovedajú za nejaké tie racionálne úvahy. Tak aj z toho dôvodu, OK, sme iracionálni, prečo nie? Avšak nemalo by to slúžiť ako alternatíva pre klasickú napríklad formu liečby. A taktiež kopírujú nejaký historický sociálny kontext. My asi z nášho kontextu poznáte Čierna mačka, piatok 13. Môžete mi ešte nejaké povedať nejaké paranormálne presvedčenia? Ja to tak zbieram, rád sondujem. Presne, môže to byť paranormálne, alebo skôr pseudovedecké. S tým som sa stretol. Ocikaná plienka. S tým som sa stretol. Alebo čítané z očí, ale k tej ocikanej plienke. To som sa dozvedel aj ja. To som sa dozvedel v rámci akademickej drahý ešte, vediem semináre z psychológie osobnosti a na psychológii osobnosti 1 sme rozoberali texty od Skinnera, takzvané poverčivé správanie. A prišli sme k tomu, že ozaj ľudia podliehajú rôznym poverčivým veciam a jedna zo študentiek mi povedala presne o tejto ocikanej plienke, že ak sa vám zlomí ruka, tak na tú ruku si dáte ocikanú plienku. Lebo deti, keď plaču, že im potrie oči. Oči močom, OK. Ja neviem, no, ja by som, ale viete, no, pri tomto vždycky zmlknem, že máme rôzne praktiky, ale u tých, a je to pseudovedecké presvedčenie, že to nezaberá proste, alebo popíjať, hej, alebo savo, a tak. Na základne to, by som povedala, že je to tiež niečo také akože magické možno, že tak, že by som to brala, že je to obidve. A môže byť, možno v tom moči niečo, do toho záleží. Nejaký rituál, alebo niečo. A to ma nenapadlo, vidíte, že moč ako nejaká paranormálna technika alebo nejaké zvládajúce stratégie, to, aby proste zlomená ruka sa stala normálnou rukou. OK. Ďalšia vec, to môžu byť rôzne amulety, veštice a podobné veci. Tak? OK, placebo vždycky určitým spôsobom môžeme povedať, že nejaké naše presvedčenie, napríklad to paranormálne ohľadne napríklad nejakých tých amuletov. Dám ďalší príklad, to je dobrá otázka, ďakujem za ňu. Jedna zo študentiek, presne, to nebola tá, ktorá vrala po cikanej plienke, ale spomínala, že má svoju starku, ktorá trpí nejakým onkologickým onemocnením aj v nemocnici a má na stole nejaké amulety. A ona vravá, že jej to chce zobrať. A ja sa pýtam, tá vaša starka dodržiava klasické lekárske postupy a podobne, že hej. A ja som jej povedal, tak na čo to chce brať, veď to je pre ňu akoby účinná forma nejakej psychohygieny, ale určitá forma placebo, že ona tam má svetenú vodu, kríž, ja neviem čo všetko, záleží od kontextu. Napríklad v nejakej krajine, kde nepoznajú kresťanstvo, by tam mali niečo úplne iné. Ja by som to človeku nebral, tak to by som to asi na toto odpovedal, že pokiaľ ja dodržiavam klasickú formu liečbu, ja môžem veriť, dalo by sa povedať, čomukoľvek, pokiaľ to neškodí mne, alebo druhým ľuďom. Keď to neškodí, tak považujeme za pozitívne placebo. Áno. A pokiaľ proste odmietam klasickú formu liečby, alebo proste iných ľudí to nútim robiť a nucujem to nejak agresívne, tak to už mi príde proste ako niečo, čo by som považoval za nesprávne. Ja by som napríklad ešte spomínala Áno, virgula, alebo
viete čo, viete, aký mám rád TV8, nerobím reklamu TV8, ba naopak. Ja to sledujem, lebo keď sa chcem dozvedieť nejaké bizárnosti, tak si ju pustím a že na diaľku vám žehnám a nejaký oheň pustím, alebo ja neviem čo všetko. Taká bola veštica Jolanda a podobné. Hej, TV8, neodporúčam to sledovať, ak chcete proste k pivu a k pukancom. Ako návykové. Vidíte, a ja som iracionálny. Pozerám TV8. Nie, dobre. Ale to je dobrá poznámka. Ale ja to sledujem kvôli tomu, že proste som rád v obraze, že čomu tí ľudia veria. Napríklad tá pocikaná plienka, tam som to nenašiel. No. Toho som si vedomý. Už len potom čakám nejaký e-mail, že či nie som platený Sorosom. To vám musím povedať. Žiaľ Bohu, nie som. Vy ste platení? OK, tak potom, po tej prednáške, keď spadnú kamery, tak ja sa vás popýtam, že akým spôsobom dostať k tým Petrošeklom. Na diálku. Aby to nedal už žiadnu námahu. Ešte horoskopy sú v podstate tiež verejné presvedčenie. Áno. A viete, napríklad ten horoskop sedí na každého? Viete, to super čítate. Aj to si rád čítam ku káve a čakám, že sa zalúbim, alebo že budeme veľa peňazí a podobne. No, to tak nefunguje. Iba keď je dobrý, tomu veríte. A to môže byť akože správna forma placeba, pokiaľ vás to nenaprajmuje v tom, že čo teda, ja neviem, čo všetko sa môže zladiť. Ale keď tie horoskopy sú väčšinou tak stávané, že to je tak pre zábavu. Pokiaľ by mi predikovalo niečo zlé, tak. Ale zase aj tí vesci musia z niečo žiť. Oni vám nebudú vešiť, ale tak niečo zlé. No, tak viete, že keby som aj ja bol veštec, tak predpovedám nejakú len dobrú vec. Samozrejme, máte veľa problémov, avšak. A dám nejakú nádej a podobne. A tým pádom si získam klientov. Je to celá splet. A znova sa to líši od kultúry ku kultúre. Od sociálno-kultúrneho kontextu. Na Slovensku môžeme nájsť nejaké špecifické paranormálne presvedčenia. V Indii môžeme nájsť nejaké špecifické paranormálne presvedčenia. Proste ten celý svet je plný takýchto rôznych paranormálnych presvedčení. Alebo pseudovedecký, ale aj konšpiratívny. Kto im podlieha? S vedomím zjednodušenia som vybral nejaké premene. Jedna z nich sa dotýka nejakých tých kognitívnych premení a to je vlastne kritické myslenie. Keď som schopný prakticky uvažovať nejak analyticky, ako by povedal Kahneman a Tversky. Dám taký príklad. Môžem sa opýtať niekoho z vás, že si predstavte, že budem chodiť ako podomový predajca a budem vám predávať bejzbolovú palicu a loptičku. A poviem, že obe stoja euro 10. Ale raketa je o euro drahšia. Koľko stojí loptička? Presne, pán kolega. A to je super, lebo ale k čomu napríklad má niekto inú odpoveď? Niektorí vedia, že 10, keď je o euro drahšia, a spolu stojí euro 10 a 10 cent, niekto povedať 10. Len ten rozdiel by nebol potom euro, ale 90 centov. A pán kolega, neviem, či sa s tým stretol, či nie. Áno, OK. Ale odpovedal správne, presne 5 centov. Lebo keď stojí loptička 5 centov a raketa euro, je o euro drahšia, u nás stojí euro 5 a rozdiel medzi nimi euro. Ale tá akoby intuitívna odpoveď, a ja sa priznám, ja som tiež v tom padol, som povedal, že euro, hej? Že 10 centov a to je nesprávna odpoveď. To znamená kritické myslenie. Ďalej, napríklad taká ďalšia vec, schopnosť odlíšiť kauzalitu od korelácie. Ste sa s týmto pojmom stretli, kauzalita, korelácia? OK, ja to prispôsobím. Si predstavte, že tu vidíte nejakého, ja to vždycky dávam napríklad Seneckých jazier, ktoré mám veľmi rád, keď je teplo, tak tam idem proste sa opekať a plávať. Že vedci, keď toto budete počuť, tak to je bullshit, ale vedci dokázali, že čím viac sa predá zmrzliny, tým viac ľudí sa utopí. OK. A niekto povie, OK, tak to asi tá zmrzlina bude na vine. No na vine nie je zmrzlina, tam je nejaká hmedzená premena, tam je leto. Lebo videli ste niekoho v takých množstvách, ako v lete proste lízať zmrzlinu niekde na ulici, alebo na Seneckých jazerách, alebo niekde. Máte tu nejakú kúpalisko, alebo takéto, alebo prírodné jazero? Tému by som tu veľmi neotváral. To je citlivá téma pre toto mesto. OK, dobre, ďakujem za upozornenie. Hej.
To znamená, že nebolo to o tej zmrzline, ale o tom lete. A samozrejme, že v lete tí ľudia sa koncentrujú, ak majú možnosť, na nejakých veľkých kúpacích areách. A je väčšia pravdepodobnosť, že sa ľudia utopia v lete, ako v januári, kedy tí ľudia proste, no a veď sú niektorí ľadové medvede, ale tak tí by sa asi nemali utopiť. Už vidíte tam tú spojitosť, že zmrzlina s tým nemá nič spoločné. Samozrejme, ako vidíte niekoho sa topiť s kornutkom v ruke, za to nemôže zmrzlina. Možno, ja neviem. Poväčšine tam sú aj iné ešte okraj podmienky. Ďalšia vec, ktorú skúmame, sú emócie. V niektorých štúdiách, s ktorými som stretol a jednu aj publikoval, tak napríklad negatívna emocionalita, keď proste prežívam nejaký distres z nejakých udalostí, ktoré sa stane, napríklad tá pandémia, hej, ona vyvolá distres, úzkosť, stres, ako to bude ďalej. A akoby máme tú tendenciu k tomu, že nejak si to vysvetliť, že kvôli čomu sa stalo nejaký fenomén, kvôli ktorému sa cítim tak negatívne. Hej? A máme tendenciu potom k nejakému skresleniu. Kvôli tomu, že, ja neviem, Soros tu lietal nad nami s lietadlom a nás tu kropil chemtrailsom, plus nám tu doniesol, neviem čo, okrem petrošeklov. Teda negatívna emocionalita. Ďalej, psychopatológia. Napríklad, i keď posledná štúdia, ktorú sme publikovali s kolegami ohľadne temnej tetrády, neukazuje nejaké akoby súvislosti naprieč skupinami, ale môžem tak vypichnúť, naprieč, ak si dovolím takú menšiu metaanalýzu, tak napríklad určitá tendencia k psychopatii. Teda, keď som necitlivý a mám nízke levely úzkosti, môžem podliehať, ale aj šíriť nepodložené presvedčenia. Nejaká úloha machiavelizmu, manipulátorstva, narcizmu. Sadizmus sa až tak neukázal. Ďalšia vec, napríklad paranoja. Hej. Vie mi niekto povedať, čo taký paranoik môže prežívať? OK, nemyslím paranoik, ktorého by už... myslím teraz subklinického, nemyslím klinického, že ho treba hospitalizovať. Ale každý z nás môže mať nejaké také veci, že môžeme niečo upodozrievať. Kvôli čomu sa vlastne, ak by som proste, dám to tak zjednodušujúco, ak by som prežíval vyššie levely paranoje, tak napríklad by som si mohol interpretovať COVID-19, že vlastne to bolo niekým zapríčnené, aby som ja bol ohrozený alebo ja blízka rodina. To znamená, akoby rôzne zložky tej osobnosti, ale znova, dal som to ako do puzzle. Že tá variancia tých osobnostných premenných nie je až taká veľká. To znamená, že samotná osobnosť nepredpovedá až tak veľa, akým spôsobom, alebo či podľahneme tým konšpiráciám. Ale v dynamike sociálneho kontextu, ak som v skupine spoločne zmýšľajúcich ľudí a náhodou tam mám aj takéto puzzle, tak to dokáže proste narásť, tá variancia trošku viac, to dokáže lepšie zdynamizovať. To znamená, že tu sú nejaké také výpichy, ktorým sa nejak venujeme. Kritické myslenie, kognitívne premenné, nejaké emocionálne premenné, psychopatologické premenné, osobnostné premenné a sociálno-psychologické premenné. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, sú evolučné premenné. Je taká hypotéza, že akoby konšpirátorní sme už... Celá tá história tej akoby ľudskej genézy obsahuje v sebe nejaké tie konšpiračné presvedčenia. Už keď sme napríklad, keď naši predkovia obsadzovali nejaké nové kraje, vstúpali do nejakej novej krajiny, objavili nový kmeň, tak sa ich snažili čeknúť a možno si všimli nejaké veci, ktoré boli odlišné od tej skupiny, z ktorej vyšli a už mali na to nejaké prílohy, lebo oni sú takíto. A tie popisy rôzne konšpiračné lepili proste na tú skupinu. Jedna z takých, ktorý som vypichol, je to napríklad vnímanie nejakého vzoru. Tu som si napríklad dovolil vypichnúť od Jennifera Whistona takú zaujímavú vec, že tuna, ten text zatiaľ ešte nečítajte, tuna na tom obrázku, čo vidíte, prosím vás? Vidíte tam niečo? Hej. Vidíte tam UFO, alebo ja tam vidím Saturn, hej? One a nejaký ten elipsu, presne. A otázka, tu niečo vidíte? Tvár. OK. OK, môže.
je zase treba do toho brať aj tú vec, že ak ste niektorí z vás veľmi senzitívni, umelecký, alebo proste dotvárať si nejaký obraz, tak tam môžete niečo vidieť, ale taká vec, že tu na je to jasne dané, že tu vidíme všetci proste Saturn a prstenec, tu na to nie je dané, tu vždy záleží od kontextu a od človeka, čo tam vidíme, ale poväčšine, že by sme tam nemali vidieť nič. Možno len súhrn nejakých random uložených škvrn bodiek. Ale ak sme v zníženej ak máme nejaký znížený stav, proste sme zneistení a prežívame vyššie úrovne úzkosti, ako proste, ja to tak poviem znova, ako pracovná hypotéza evolučná. Naši predkovia, ktorí mali odvahu už toľko času nežiť na stromoch a zišli dole zo stromov, tak si proste vnímali na pozadí, že či náhodou za tým kríkom a podobne nie je nejaký tiger, ktorý častokrát tiger alebo leopard mali podobné sfarbenie a splývanie. Hej? A keď ono to rozhodovalo proste o byti a nebyti, utiec alebo zostať. Hej? A tieto evolučné veci akoby nás sú stále prítomné. Hej, napríklad taká vec, že keď prechádzate lesom, je niečo iné, alebo aj parkom, nemyslím teraz, že ísť nejakým temným lesom aj cez deň, ale nejakým parkom, ktorý je pre vás známy, keď prechádzate cez deň a keď prechádzate v noci. Kedy ste viac pozornejší? V noci. Evolučné premene, vnímanie hrozby a podobných vecí. Tak aj tuná, že ak napríklad pri tých bodkách to je o tom, že ak tu ja niečo vidím, tak to naznačuje, že možno prežívam nejakú úzkosť, neistotu a podobné veci, alebo môžem byť, ja neviem, umelecky nadaný. Alebo tam môžem niečo projikovať. To psychopat nie, ale že, lebo na tom fungujú aj rôzne projekčné testy, keď toto by som asi nepočal ako nejaký projekt, a možno nejaký protoprojekčný test, ak možno máte rošacha rôzne, že dávam nejakú machulu, aby mi máte povedať, čo tam vidíte. Ale OK, tu na to bolo o tom, že tu je jasne daný nejaký prstenec, ktorý vidíme všetci, tam sa zhodneme. A že tu na čo človek, tak buď tam nevidíme nič, alebo to, čo vidíme, tie naše apercepcie, teda to, čo vnímame a čomu dávame meno na základe vlastnej nejakej skúsenosti, to tam vidí každý interindividuálne zvlášť. Ďalšia vec je pareodólia. Ona je podobná tomu, čo bolo povedané, že proste v nejakom nediferencovanom pozadí vnímame nejaké známe veci. Napríklad, tu máte vypínače a oni pripomínajú ľudskú tvár. Z ontogenetickej psychológie, alebo z takej vývinovej psychológie, môžem povedať, že v takomto senzitívnom období, keď sme ešte boli malí a deti a podobne, tak sme sa veľmi fixovali na tú blízku osobu, mama alebo tí, čo sa o nás starali, tak tá tvár sa nám akoby tak, keď tak veľmi metaforicky poviem, vrila do srdc a tú tvár akoby sme mali častokrát tendenciu projikovať, vtlačať aj do toho, čo vidíme. Zásuvka. To sú vypínače, alebo nejaké obrazce na neviem, či je to Mars, toto je asi Mesiac. Áno. Mars? Áno, neviem. A tu napríklad v oblaku, tu vidíte nejaké oko, nejaké ústa. A tu čo vidíte tu na? Ježiša, presne, nejakú ľudskú tvár, ale to, čo tam vidíme Ježiša, to je akoby saturované, alebo možno vysvetlenie, spočíva v tom, že vlastne sme v kultúre, kde je vlastne akoby prežívané kresťanstvo, ale otázka, čo by tam videli hinduisti, ktorí nepoznajú kresťanstvo. Čo by tam videli proste ľudia z južnej Afriky, alebo ľudia proste z kmeňov, ktoré vyznávajú animizmus. My tomu dávame toto, znova nejaký význam, nejaký kultúrny vzorec a podobné veci. Ich dôsledky. Tak tu som vypichol nejaké, ktoré som vás spomenul. Znova sa vrátim k tým konšpiračným presvedčeniam. Vieme, akú dynamiku a kde viedlo šírenie konšpiračných presvedčení v prvej polovici 20. storočia. Ten agresívny pamflet sionských modrcov, ktorý zneužila nacistická propaganda pre rozduchávanie predsudkov diskriminácie. Vieme, kde to ústilo. Končilo to hrôzami Shoah. V nemalej miere to má súvisť s nejakým agresívnym správaním. Ak som presvedčený o niekom, že ma riadi a podobne, a ešte som v nejakej tej skupine ľudí, ktorí to nejak zdieľajú, a ešte som akoby podporovaný nejakou autoritou, ktorá mi vraví, že tako to je, hej, a mi podporuje to moje videnie sveta, tak mám tendenciu proste byť agresívny. Hej? Útok na Kapitol Spojených štátov. Veľmi nebezpečné veci môžu byť aj tie, že majú veľmi negatívne
súvisí hlavne tie pseudovedecké s postojmi, ktoré súvisia so zdravím. Ja vždycky vravím, že aj tá medicína pracuje so štatistikou. Ale viem, že mal som dlhé rozhovory s niektorými ľuďmi, ktorí odmietali nejakú liečbu a podobne, lebo sa báli, že im to ublíži. Ale vždycky treba zvažovať efekt rizika a potom benefit z toho. A častokrát ten benefit je štatisticky neporovnateľne vyšší. Samozrejme, že sú a existujú nejaké vedľajšie účinky. Tá štatistika o tom hovorí, ale tá štatistika je naklonená pre efekt benefitu. A ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je v tom, že je o mnoho lepšie a adaptívnejšie počúvať odborné autority, vedecké autority, autority, ktoré zdieľajú nejaké tie medicínske už overené postupy, ako proste si dať za poldecko Sava alebo MMS alebo rôzne iné veci, ktoré mi môžu ublížiť. Alebo proste nosiť amulety a odmietať klasickú formu liečby. Amulety nosiť môžeme, len by sme mali dodržiavať klasickú formu liečby a podobne. Ako by toho nebolo málo, tak v náväznosti na pandémiu COVID-19 vypukol vojenský konflikt na Ukrajine a sa vyskytli aj také bizarné presvedčenia Rusko, také tie prokremelské narratívy, že vlastne vojna bola vyprovokovaná nacistami v Ukrajine, alebo že tí mŕtvi ľudia tam proste, že to sú herci, herečky, a že Ukrajina by sa nemala brániť a podobné veci. Z dôvodu takého a takého, že tam majú neviem ešte aké laboratória niekde pod zemi. Hej. A nemáme to overené. Že, a podobne. Nie je to už dôsledok cieľenej propagandy? Áno, môže byť. A nie kognitívnej chyby? Áno, môže byť. To je výborná. Výborné, to je výborná poznámka. Presne to môže byť aj cieľené. Že, k tomu vám odporúčam takú knižku, si celé v angličtine, Active Measures od Thomasa Raida, kde prakticky akým spôsobom sa robí cieľená propaganda. A vieme, a zase to netreba si predtým zakrývať oči, akým spôsobom tá propaganda je šírená aj z ruského kontextu. Okay. To znamená, tie dôsledky, a oni môžu byť viac. Ja som tu vypichol niektoré z tých, ktoré môžeme sledovať a ktorí sme boli svedkami aj v našom kontexte. Hej, napríklad odmietanie nejakých protipandemických opatrení, i keď, a tu treba aj povedať, že niektoré z nich boli zle politicky akoby formulované, hej, bol chaos a podobné veci, že aj to treba určitým spôsobom akoby reflektovať, ale hlavne neposlúchanie vedeckých autorít a lekárskych autorít. Voľba alternatívy, a ono to môže proste častokrát viesť proste nebezpečné veci, že ten človek namiesto toho, aby žil, zomrel. Viem, že jeden z mojej rodiny bol na JISKE v rámci pandémie a veľa neho bol hospitalizovaný človek, ktorý už bol proste na pľúcnej ventilácii a ešte nie pred tou pľúcnou ventiláciu mu vravel, že urobil chybu. Že sa dá zaočkovať a už bolo neskoro. Taká vec. Ako som spomenul na úvod, že ono to nesúvisí len s tým, aby to nebezpečné predsudky, diskriminácia, nenávisť voči iným skupinám, potom nebezpečné postoje voči zdraviu a podobne, ono to má dosah aj na finančné veci. Keď sa pozriete, je to taký diagram, ja ho vysvetlím. Napríklad si všimne tu, že ak niekto podlieha konšpiračným presvedčeniam, má tendenciu, tu tá mínuska, sa správať akoby nezodpovedne k budúcej finančnej zmene. Šetriť si nedokáže akoby spravovať tie svoje bežné výdavky. Viete, na čo, keď už je dopredu rozhodnuté? Nie? Konšpiračné teórie, už na čo sa bude starať, keď proste dopredu ten strýko Soros alebo nejaké rôzne iné entity proste ťa riadia? Ďalšia vec, konšpiračné teórie majú veľmi, veľmi negatívny dosah aj na to, akým spôsobom si ja predikujem budúcnosť. Že či si viem predstaviť, že dokáže byť samostatný finančne do budúcna. Znova, vysvetlenie, tie konšpiračné teórie tvrdia, že všetko je už proste za nás vyriešené. Tak na čo už budem ďalej prakticky niečo riešiť, ako by som v takom nejakom frozu, takom akoby zamrznutom mode. Taký komplikovanejší model, ináč čo teraz riešime na ústave s kolegyňami, ja to vysvetlím. Tu boli nejaké časy merania. To je tzv. Dlhodobý výskum. Výskum bol realizovaný na vzorke 1700 ľudí.
Tu bolo nejaké meranie v čase 1, potom bol nejaké, nejaký časový odstup pár mesiacov a ďalší časový odstup pár mesiacov. Čo je dôležitá linka, tak to je táto. Že ak som ja podliehal konšpiráciám napríklad v čase 1, T1, tak to malo dosah na moju finančnú hrozbu, sa mi zvyšovala finančná hrozba ohľadne mojej finančnej budúcnosti. A ak som mal, ak som mal pocity finančnej hrozby v čase 2, tak mi to malo dosah aj na moju schopnosť predikovať svoju ekonomickú akoby samostatnosť, to, akým spôsobom napríklad ja si som schopný zabrať na dovolenku, kúpiť nové auto alebo byt. Hej. Tie konšpiračné teórie, okrem toho, keď to ešte raz opakujem, okrem toho, že majú veľmi negatívny dosah na skupinovú dynamiku, na postoje súvisle so zdravím, veľmi negatívne vstupujú aj do dynamiky finančných reálí. Proste nás akoby tak udržujú v takom nejakom zamrznutom mode, ako tak veľmi zjednoduším. Ako im nepodliehať? Znova, vedomím si toho, že tu sú len nejaké také výseky toho, že akým spôsobom sa na to zamerať. Jedna z nich už bolo spomenuté, je to kritické myslenie. Či sa dá cvičiť? To je otázne, to je na experimentoch. To znamená, že vedieť, nenachycať sa tým príkladom hneď, hej. Vedieť analyzovať, mať taký ten analytický štýl. Potom to vedecké myslenie, rozoznať kauzalitu od korelácie, že kvôli tej zmrzne sa človek neutopil, ale kvôli tomu, že tam boli iné v pozadí podmienky. V lete sa veľa ľudí kúpe, veľká pravdepodobnosť, že sa niekto možno z nich utopí. Bolo by dobre, keby sa neutopil nikto. Alebo rozoznať také pojmy, ako je analógia, rozdiel medzi indukciou a dedukciou. To sú akoby dôležité veci. Ukazuje sa, že tí ľudia, ktorí sú veľmi dobre vybavení vedeckým myslením, majú menšiu tendenciu podliehať následne tým nepodloženým presvedčením, ako sú konšpirácie, pseudoveda a paranormálne. Nemenej dôležité je overovať si informácie. Ako veľmi dobre spomenul kolega na gymnáziu, všímať si proste aj rôzne informácie, ktoré sú zdieľané na sociálnych sieťach. Je tam konkrétne meno daného človeka, ktorý tú informáciu zdieľa? Alebo to len nejaká správa a rýchlo zdieľajte, častokrát gramaticky sú napísané, kým to nezmažu. Otázka, kto je autorom tých výrokov? Je to nejaká vedecká autorita? Alebo nejaká osoba, nejaký šarlatán a podobne. A znova, meno. Napríklad klasické médiá, aj keď publikujú články, tak vždy tam je meno, kto to napísal. Hej. Nie tam nik, že tam je nejaké prázdne alebo nejaká metafora, nejakého mena a podobne. Teda overovať si informácie, kriticky myslieť, snažiť sa uvažovať vedecky, to znamená nepodliehať takým veciam, ako som spomínal ten príkaz s tou zmrzlinou a podobne. Áno. Nech sa páči. Môže to fungovať aj retrospektívne? Že myslíte... Nedostatok peňazí? OK, toto? Že neschopno... OK. Na základe tých dát, ktoré mám, na základe tých dát, ktoré mám, a čo sme vypočítali, tak som sa snažil overiť aj spiatočne, nefunguje to. Nefunguje? Uberakajú tak, že tí, čo sú finančne dobré na tom, tak hľadajú presne takýchto veci. Vysvetlenie. Rozumiem. OK, tento model... To je dobrá otázka. Tento model to ale akoby uspokojuje, nevysvetľuje. Keď som to robil... Áno. Že napríklad dôležité... Ale neznamená to, že OK, len tam sme asi nemerali to konkrétne, čo sa pýtate, to sme tam nemerali. Otázka spočíva v... OK, len ja som ten model overoval, a nešlo to spiatočne. Otázka spočíva možno v tom, že akým spôsobom obsahovi tieto premene by mohli znieť, aby som to nejak zameral. Zatiaľ boli robené napríklad korelačné štúdie len na jednej vlne. Hej? A funguje to tak. Konšpiračné presvedčenia, finančné ohrozenie a potom finančné proste, finančné predikovať. Nech sa páči. Môže to pôsobiť na ľudí takéto situácii aj tak, že začnú vzdávať majetku?
že my sa stanú obeťou nejakých manipulátorov, ktorí túto situáciu nežijú? To je dobrá otázka, len to sme znova týmto nemerali. Že možno ako pracovná hypotéza, to znie fajn, ale to by bolo treba overiť znova nejakým výskumom. Toto sme ale neskúmali. Akože, môžeme sa držať pracovnej hypotézy, že by to mohlo k tomu viesť, ale nemám k tomu dáta, to znamená, že neviem na túto otázku odpovedať. Že. Ale keď si napríklad všimnete, tak aby, že tie konšpiračné teórie majú negatívny vplyv aj na schopnosť predikovať priamo v čase 2 schopnosť, akoby svoju finančnú proste budúcnosť, či si som schopný našetriť auto, či budem mať prácu a podobné veci. Lebo ľudovo povedané, keď už verím proste tomu, že ten svet niekto riadi a moje slovo je tu malé a že nezmôžem nič, tak na čo sa budem zamýšľať, že aké auto si kúpim? Ale to je dobrá otázka, na to sa budem zamýšľať, či to môže aj retrospektívne ísť? Ja budem proste v regióne, kde, toto je práve veľmi dobré, že ľudia, oni ani sa nedostávajú do tej úrovne, v tej finančnej nejakého plánovania, pretože nemajú z čoho rezervu, ako by plánovali auto, dovolenka, aj to sú ja viem. A to znamená, že ja pozerám sociálne siete a svojich spolužiakov, ktorí proste sa z mesta neosťahovali 40 rokov, dostali na nejaké úrovni, tak to sú presne ľudia, ktorí tlačia proste tieto veci. Hej. To ste dali... Opačne sa to, že to zareagovalo, takže ľudia, ktorí sú chudobní, ja neviem, že to je pravidlo, ale proste nemajú možnosť plánovať, a keď to na nich pôsobí dlhodobo, tak začnú hľadať nejaké odpovede, prečo sú v tom stave. Môže byť. Hej, to dobre ste ma upozornili. Ono, tá schopnosť finančne predikovať, to tam nebola ani nejak priamo, že dovolenka, lenže či budem mať prácu do budúcna, či budem mať dostatok financií. Akože tá moja perspektíva mojej finančnej budúcnosti, tá dovolenka bola nadnesená. Ja sa už asi teším na letnú dovolenku, tak som si tam dovolil asi predikovať seba. Ale rozumiem, to bola dobrá poznámka. A určite, som čítal taký jeden z výskumov, ktorý proste, to je tuto. To je aj tu napríklad, že nízky sociálny status súvisí s konšpiráciami a kladne. Čím som na tom nižšie, tým viac podlieham konšpiráciám. Hej? Že napríklad sa cítim akoby na tom pomyslenom rebríku spoločnosti najnižšie. Tuto funguje, vidíte, toto som mi dobre pripomínal, toto som nevysvetlil, tuto funguje. Ale taká zaujímavá vec, že nefunguje to priamo na zmenu finančného správania. Ale znova, nepriamo to funguje. Nízky subjektívny status, viac podľahám konšpiráciám, následne nedokážem predikovať svoju vlastnú budúcnosť, finančnú, nemyslím dovolenku na Havaji, ale to, že budem mať z čoho zaplatiť účty, budem mať prácu a podobné veci. A potom to má dosah, keď viem, že budem neistý do budúcna, negatívny na schopnosť zmeny finančného správania. Toto je ale robené, táto takzvaná sériová mediácia je robená len na čas 1. Hej. Ale ten nízky akoby subjektívny status, to pomysleného rebríka, že keby, to bola tá položka, že keby si sa mali predstaviť sami o seba umiestniť na rebríku od 1 do 10, 1 je proste, že to najnižšie 10, proste, ja neviem, že už môžem chodiť nie jedenkrát, ale 6-krát do roka na dovolenku, tak vidíte tu, že tí, ktorí sú na tom nižšom, akoby na tom spoločenskom statuse, subjektívne, keď to tak vnímajú, tak majú viac teóriu, majú väčšiu schopnosť podľať konšpiračným presvedčeniam. OK, takto. To sme aj dobre doplnili, pán kolega, ďakujem. OK, ako im nepodliehať? Ja už som aj spomínal to vec, že overovať si informácie, schopnosť kriticky myslieť, vedecky myslieť, keď vidím niekoho topiť sa, so zmrzlinou, nemusí to byť spôsobené práve tou zmrzlinou. Ale ďalšia vec je aj rozvíjať určité argumentačné schopnosti u tých ľudí. Toto nám teraz s kolegami vyšla jedna štúdia pred 2 týždňami v Applied Cognitive Science. Ktorí ľudí myslíte, že čo veria? Ale aj, OK, ja myslím aj všetkých je dobré, lebo každý z nás, ako, ja tiež môžem byť náchylný možno na nejaké nepoložené presvedčenia. Nevrám, že by som... OK. Aj ty svojím spôsobom konšpiruje život. Dajme tomu... Lebo budem rozprávať nejakú historku, aby bola zaujímavá, že tak tam hodím. Len otázka, to je dobré, že sme náchylní každý, ale ako pracovná hypotéza minimálne, to by som možno nepovedal, že ako konšpiráciu, že ak dám tam nejakú... Už to nie je pravda.
Hej, ale to, lebo pravá konšpirácia je možno o tom, jedna z takých tých, akoby jedna z definícií alebo popisu, že je tu prítomnosť nejakých tajných elít alebo spoločnosti a mi chcú ublížiť. Toto je tá konšpirácia. Hej, že, ale keď budem rozprávať to, koľko som zniesol, ja neviem, pív a podobne, a zniesol som iba dve na miesto tých 10, alebo naopak, viete, že to už nemusí byť konšpirácia, to môže byť skôr niečo narcisné. Ako také, sa chcem ukázať, že aký som ja dobrý, geniálny, alebo ja neviem čo všetko. Ale v princípe ten isté, tiež len vkladám do toho niečo, čo nie je pravda. Čo hey. Technicky možno, že človek nezvládol, a to tie konkurácie sú také veci, ktoré ani náhodou nemôžu fungovať. Ale ja ako sám, to je taká absolútna, absolútna by sú značka, zoberte si minul som, pozeral som náhodou, dostala to, tak mi to skočilo na internete, že Infovojna je skrače, čo to ja som to žil, som teraz prvýkrát som to videl, taký úrovnáč z YouTube toho, že nejaký pán akademik, nejaká neozajme, rozprával, že Slováci majú 8000 rokov, že Slováci odišli do Ruska a Rusi sú vlastne Slováci, Ježiš bol Slováci, tak je to Slováci. Oni z kamnou ja vás doplním, ja viem, ja disponujem aj takú informáciu, ale teraz to berte ako joke, jasné, že napríklad takí starí Oravci budovali egyptskú kultúru, viete, že som počul všelijaké veci, hej, hej. A teraz si hovoríte, čo s tým spravili? Tie sociálne siete sú neskutočné. Čo by sa stalo, keby sa vypli sociálne siete, lebo podľa mňa tých ľudí toho pohára neskutočné spôsobne. To je, ako, to je dosť... Tu sa nám začínajú prelievať dve témy. Mm-hmm. Konšpiračné teórie a sociálno-manipulatívne techniky. Áno. Hej. Začíname zlievať dve teórie. Áno, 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 áno. To nám vyvolá kľúč. Ale tam hej, to vlastne hej. Funguje. Hej. Sociálne siete sú častokrát kanálom, skrz ktorý môžeme, alebo môžu rôzne ľudia buď to podliehať tým konšpiračným a absurdistickým presvedčeniam, alebo už keby som dobrý manipulátor a konšpirátor alebo šarlatán, tak ich môžem využiť vzhľadom na to, že proste sú aj cenovo dostupné, si môžem zaplatiť reklamu a budem predávať proste liečivé kvapky na všetko. Nejak to zaranžujem, hej, ale toto už dynamika tých sociálnych sietí, ale to už by bolo napríklad na inú tému, že akým spôsobom to moderovať a podobne, ale hej, tento fenomén na Slovensku je prítomný. Tie sociálne siete umožňujú rapidné, akože, no áno. Veď, áno, presne, nie len na Slovensku, na celom svete. V podstate ľudia nevedia spracovať tie informácie racionálne z tých sociálnych sietí. A ďal. Na základe preto vznikajú tie konšpirácie, čo je tie nepravdivé. Plus tie algoritmy je vždy hádžu už potom podobné informácie. Čo publine, sledujete? Ja by som sa ešte spýtal, keďže ste z týchto, takéhoto fachu, že keď bol internetný plienka, tak to bolo celkom taká fajná vec, že proste to bolo vynikajúce. Ale mne to tak vypadá, že tá technológia, ten software, všetko ide tak rýchlo dopredu, že ľudia tomu nestíhajú. Preto vzniká takéto... Čo povedala pani, aj vy, to je dobrá vec, že sme akoby zaplavení veľkým množstvím informácií a ďalej zase... Ja veľa vecí nerozumiem. Keby sa niekto opýtal na jadrovú fyziku, keby sa niekto opýtal na zložité medicínske postupy, ale viem, že keď viem, tak minimálne odporúčim, keď zamopí nejaký človek, tuto je odborník. Nedám mu rovno čítať nejaké vedecké články, keď viem, že o tom nevie, ale minimálne sa ho snažím posunúť nejakému odborníkovi, ktorý mu to dokáže vysvetliť. Ale zase poznáme odborníkov na všetko, ale o tom, to by bolo na ďalšiu tému a možno sa k tomu vrátim, len chcem možno tak naznačiť, že akým spôsobom možno redukovať tie konšpiračné alebo rôzne nepoložené presvedčenie spôsob argumentácie, že učiť ľudí rozoznávať proste pravdivé informácie od nepravdivých informácií, o nich diskutovať vecne, vedecky, hlavne keď budete niekoho presvedčať emocionálne, a ja som taký, keby niekto na mňa nakričal, tak ako, no, ja si myslím svoje, nie? Akože proste sme ľudia, tie mozgy, naše mozgy sa až tak nelíšia od mozgov našich predkov. Máme akurát smartfóny, ktoré im používať, hej, ale tie mozgy majú podobnú akoby štruktúru a tak nejak. To znamená, že tie argumentačné schopnosti sa dajú akoby možno aj cvičiť, i keď nevyšli tu nejaké veľké effect size tej intervencie, tá intervencia bola zameraná na to, že
jednej skupine, to bola kontrolná, tá dostala čítať len krásy Norska. To znamená niečo neutrálne. Druhá skupina dostala čítať nejaký trs informácií o konšpirácii, to bola vlastne o tom, že očkovanie nie je nebezpečné a hlavne to bolo na polio. To sú detská obrna, hej? Proti detskej obrne. A potom tam ešte mali informácie ohľadne toho, že rovnako ako sa zdieľajú nepoložené presvedčenia o hlavne detskej obrny, tak sa častokrát zdieľajú aj o vakcinačnej látke proti COVID-19. Tá druhá expertná skupina dostala to isté, čo prvá, ale ešte dostala informácie, že kvôli čomu to častokrát ľudí šíria, manipulácia a podobné veci. Ak si všimnete, znova tento experiment bol randomizovaný, to znamená, že skupiny boli do tých skupín bol zaslepeno priradený proste tí participanti. O sebe nevedeli. V každej skupine bolo 240 ľudí. Tí, čo dostali čítať krásy Norska, to znamená žiaden vysvetľujúci text, ktorý poukázal, že nepravdivé informácie ohľadne očkovania sú nezmysel, že to očkovanie, ktoré sa vysvetľuje ako negatívne, že tak v skutočnosti nie je, ako to častokrát tí pseudovedci šíria, alebo šarlatáni, tak oni, vidíte, ako to štatisticky sa znížila napríklad aj viera v konšpirácie. Je ten rozdiel z 2, koľko tam môže byť, 9 na 2,6. Tu na ten rozdiel medzi prvou a druhou skupinou už nebol štatisticky akoby významný, ale došlo tiež k poklesu viery v konšpirácie. Z druhej strany sme dali otázku, či veria tí ľudia po tej experimentálnej procedúre vedcom. Tí, čo dostali čítať krásy Norska, tak vo vedcov nejak málo dôverovali, ale v porovnaní s tými dvoma skupinami. Kdeže tá skupina, prvá experimentálna, ktorá dostala čítať text, ktorý vyvracia klasické nezmysly ohľadne očkovania, tak dôverovala viac vedeckým autoritám, a aj tá druhá experimentálna skupina oproti tej prvej viac dôverovala vedeckým autoritám. Tá dostala okrem textu, ktorý vyvracia klasické nezmysly ohľadne očkovania, aj text, ktorý vlastne poukazuje na to, že kvôli čomu to častokrát mnohí zlišne zdieľajú, niektorí šarlatáni a podobne. Tak toto je akoby taký náznak. On celú tú varianciu nevysvetľuje. Že argumentačné schopnosti je jedna vec, ktoré sa musíme učiť. Ale tých akoby areí je viac, na ktorých by sme mali pracovať. Potom, ale to už je myslím, že ďalšiu prednášku, čo so sociálnymi sieťami. To by sme tu boli dneska sedeli. Snažil sa niečo vysvetliť, on ma v momente zastavil, ty ma nebudeš presvedčený, ak si mi volal za toto, tak zložím telefón. On má názor, kvôli to, že sa s vami nebude baviť, a teraz čo? Ako ďalej? A to je v rodine býva, takže ľudia v rodine sa už nespredávajú, ale už vznikajú konflikty. Veď sociálne siete tu máme od nepamäti. Keď sme boli deti, boli to tie múry vedľa školy. Uh-huh. Keď sme vyrastli, tak sa to volá slovenská krčma. Len to nešlo do druhej školy napríklad. Akože nie. Keď ste si prečítali na more, že Zuza je taká, tak to vedeli všetci v škole. Dobre, prvom mieste Hej. Ďalšie sociálne siete slovenské krčmy, veď to sú najdynamickejšie sociálne siete, aké existujú. Áno, tam ale o tých štamgastoch, ale to je dobrý príklad, že o tých štamgastov z nejakej dobrej vychytenej intelektuálnej krčmy nevedelo celé Slovensko. Teraz napríklad... To je oxymoron. Áno, vedeli? Intelektuálna krčma, to je oxymoron. Ja viem, oxymoron. Áno, ja som si ho dovolil zámerne použiť. Áno, vzhľadu na to, čo bolo povedané, presne je to oxymoron. Ale napríklad poznám jedného nebudem menovať to meno, ale pochádza z Martina a môžete si nájsť na internete, že on proste, ináč bajdov je to taká moja vzdelaná rodina a šíri pseudovedecké nezmysly ohľadne plochej zeme. On má proste 15-minútovú prednášku o plochej zemi. Aj s dôkazmi. Presne. Len viete, znova oxymoron, dôkazy. Že akým spôsobom s ním komunikovať alebo s takýmito ľuďmi, minimálne tam neísť na prvú signálnu. Že
ja neviem, nepresvieča toho človeka na akoby nejak emocionálne násilie, lebo to nezaberie, ale možno, ak už tá možnosť je a nejak spolu zdieľame nejaký ten priestor, tak minimálne, ja neviem, minimálne vytvoriť pole dôvery, že dokáže ten človek dôverovať v nejaké tie bežné aktivity, že OK, dokáže so mnou komunikovať o bežných veciach, napríklad o počasí, ako tak povedať. A potom ďalej, on keď získa nejakú tú bazálnu dôveru, tak potom mu možno sa snažiť nejaké veci vysvetliť. Ale ja viem, ja som si vedomý toho, že to je náročné. A hlavne v rodinách. Ak tam... Ale to je psychoterapia, to už nie je vysvetľovanie. Aj tak sa dá povedať. Napríklad ono bola zase dôkaz, ale keď vy pýtate o tom dôkaz, tak to je, to nevieš. Naštuduj si. Vygoogli si. Vygoogli si, no. Na, no. Nech sa páči. Mhm. Áno. Hej, to ste dobre povedali, že to je prakticky tá akoby tendencia rozvíjať nejaké kritické myslenie. Uvažovať odklad otázky. Ten pojem sa mi páči. To adjektívu sa mi ľúbi. Ja ich sledujem, čo oni zdieľajú, ale neviem sa do nich dostať, alebo a nepodarí, že by som ich stretla a povedala, no tak nemáš pravdu, zdieľaš ruskú propagandu, tak komu ide po tej ceste. Veď práve a otázka je, že či je možné určitým spôsobom intervenovať, ako tak môžem povedať, metaforicky nejakých našich blízkych adekvátne alebo uspokojivo cez sociálne siete. Lebo tam chýba, a viete, že o mnoho lepšie je s dotyčným človekom sa baviť face to face. On vidí tú sociálnu interakciu, on nevidí tam len nejaké písmo, lebo do toho aj písma, on ten človek si, do toho textu si môže človek znova projikovať svoje veci. Ako tu na, alebo tu na, hej? Si tam môže projikovať svoje veci, že ako to on vlastne myslel. A ak ten človek je nastavený nejak negatívne, tak samozrejme si to interpretuje negatívne, ale o mnoho lepšie s tým človekom môžu sa rozprávať face to face. Intervencia cez sociálne siete, ja som sa tiež o to niekedy pokúšal, ale no, nemám na to schopnosti asi. Prosím? Aj to je dobré. To som spomínal tu na kolegyňam, že keby ste takto pred 2 rokmi, keď som končil doktorát, keby ste sa dostali do môjho mobilu, a do môjho konta na Facebooku, na Instagrame a TikToku si pomyslíte, že to čo je? Čo to on sleduje? Tam som mal proste rôzne nancy grupy, som sledoval kopy čarlatánu, kvôli tomu som potreboval informácie pre aj tvorbu niektorých intervenčných programov, že a toto bolo spomenuté, že to, čo sledujeme na tých sociálnych sieťach, a ja som to nesledoval zo záujmu, hej, že mňa to vedecky zo záujmu, že ako to funguje, tak to, čo sledujete, tak tie algoritmy tých sociálnych sietí vám nabalujú. Akoby, lebo oni si myslia častokrát, že vás to asi zaujíma, že to je pre vás nejaký content. No ale vás to vtedy je zaujímavé, čo logicky vám podsúva ten algoritmus, áno. To ste chceli. Len zle ma odhalili, no. TVO sa treba prepnúť. Áno. Presne, napríklad na tej TVO si to môžete prepnúť. Hej. Ale minimálne akože ku kávičke. Mám to niekedy zdvíne náladu. TV Slovan. TV Slovan? Jasné, ale tých som... Že dobrý pič, OK, pre mňa. Vyskúša, ale to ešte funguje? No, už je to pomenované, nie? Keďže prestúpila redaktorka do inej funkcie, tak to upadlo. Rozumiem, OK. Ale upadlo, to už to nie je tak humorné. Hej, to som nesledoval, lebo to už na mňa bolo až príliš náročné, toto. Tie paranormálne veci, že niekto na diaľku vešti, tam sa som zasmial, ale v tom, sa mi zdá, že v tých dezinformáciách... Hej, že v tom TV som a tam to bola aj o propagande, ak sa neviem. OK. Ja sa vás opýtam jednu vec. Ako vidíte vy, pán doktor, potenciál vývoja týchto problémov v kontexte nárastu umelej inteligencie a najmä technológií deepfake? OK. To je dobrá otázka. Ja k tomu, poviem to tak možno vyhýba, akože nemám dáta. Ja môžem teraz pracovať na poli nejakých pracovných hypotéz. Ja sa pýtam na váš názor, hej, nie na... U mňa, napríklad, ja využívam umelú inteligenciu, napríklad keď potrebujem nejaký kód,
rýchlo potrebujem získať nejaký kód na nejakú interpretáciu, napríklad na programovanie, tak sa opýtam tej, ja volám teta, neviem kvôli čomu, do nej projúkujem, že teta, daj mi tento kód. Ona mi častokrát na tretí krát dá nejaký kód, ktorý sa tak musím upraviť. Ja to vnímam ako dobrého sluhu, AI. Na strane druhej, ja je tá vec, že v kontexte napríklad ale dezinformácií alebo šírenia deepfake, to môže byť zlý sluha. Veď počas parlamentných volieb sa aj vyskytlo také jedno video jednej novinárky. A viacej, ale ja som sa dostal k jednému. Šimečka s tým pivom, že sa zrušia. Toto, že to môže negatívne ovplyvniť proste akože aj politické rozhodnutie mnohých ľudí. Že ja, domnievam sa, moja pracovná hypotéza je, že je potrebné, ja neviem, či už priamo, ak si to dovolím tak povedať, že regulovať to, ale minimálne byť opatrný, že akým spôsobom to môže ďalej smerovať, ale ja by som za mňa... Po radu psychológa bude to dobré, alebo to priniesie fúr rizik? Ja ako psychológ sa na to pozerám akože z nádejou, že tak ako aj v minulosti, Goebbelsovská propaganda a podobné veci, že oni sa šírili, končilo to častokrát hrôzami, ktoré by som ja nechcel zažiť na vlastnej koži. Moji prastarí ľudia to zažili, keď ukrývali Židov. Ale potom sa to, potom to nejak padlo. Hej, padlo. Ja mám nádej, že to nemusí byť tak zle, ako sa nám to momentálne teraz javí. Je potrebné len nastaviť kroky. Nastaviť proste opatrenia, aby sa nezneužívala AI na šírenie propagandy a dezinformácií. OK. A čo vidíte vy tu na? Vy tam vidíte nejakú tvár? A vidíte tam takú, že na nás zazerá, nie? Ja som elektrika, takže tam vidíte. OK. To máme odborníka od fachu. Hej. OK. Chcem vám poďakovať za pozornosť. Ak ešte budú nejaké otázky, tak kľudne sa môžete pýtať. Tí z vás možno, ktorí sa... Lebo dostal som tu od jedného pána redaktora z lokálnej televízie otázku, že či mám nejaké rady a tipy, ako nepodliehať rôznym nepoložným presvedčeniam. O niektorých som tu povedal a možno taká vec, ktorú by som aj odporúčil, je možno čítať nejaké knihy, a knihy konkrétne z nášho ústavu, ktoré napísali kolegyňa a kolegovia, napríklad Prečo ľudia veria nezmyslom, a tam nájdete hutnejšiu materiu, nie som to tu povedal ja v rámci toho krátkeho času, alebo Prečo ľudia potrebujú krízy, alebo v angličtine, ale to je v angličtine, že Active Measures, aktívne opatrenia Thomasa Wrighta. Veľmi dobrá kniha je od, a odporúčam permanentne, je od kolegu historika z Historického ústavu Jakuba Drábika, Fašizmus, kde sa môžete dozvedieť aj aké konšpirácie, alebo akým spôsobom boli šírené aj v tej prvej polovici 20. storočia, alebo proste aj v súčasnosti ohľadne jednej párty, jedného politika, ktorý počas covidu odporúčal ako účinné liečivo vodku a bromexil, áno. A tak, že tieto knižky, potom napríklad, že veľmi dobrú takú sondu do konšpiračných teórií zmapovala kolegyňa zo sociálnej antropológie, Zuzana Pancová, a keď si ju dáte, tak ono vám ju vyhodí na Savke a tam tá knižka sa dá aj stiahnuť. Tam sa môžete dozvedieť, že to nie len v súčasnosti tieto konšpiračné teórie nejak akoby nás zagravujú, ale že to bolo aj v minulosti proste. Keď tu boli rôzne... Konšpirácie boli aj také pomôcť. A... Presne. Prebiehalo také podobne niečo. Presne, keď lekári sa snažili proste tú studiu nejak liečiť, ľudia si to mysleli, že im tam hádžu jed a podobne. Ale to vám odpočúvam od tej Zuzany Páncovej, ona dobré veci o tomto písala. Konkrétne z toho akoby sociálno-antropologického hľadiska alebo etnologického hľadiska, to vám odporúčam, to je veľmi hutná kniha. A potom, ako som spomínal tie knižky z nášho ústavu, Prečo ľudia veria nezmyslom a Prečo ľudia potrebujú krízy, a ak by ste chceli nás sledovať, tak sme aj na Instagrame UEP, Ústav experimentálnej psychológie, alebo na Facebooku, keď dáte Ústav experimentálnej psychológie. Tam zdieľame rôzne aktivity a tam môžete aj nazrieť pod pokrývku nášho takého spoločného vedeckého života, že ako spolu žijeme a ako spolu pracujeme a tak. Pán doktor, ja myslím, že Slovenská akadémia vied je jedna inštitúcia, o ktorej si myslíme, máme predstavu, že to je vlastne špička ľudia, inteligentní, vzdelaní, proste to. Myslíte si, že sú medzi vašimi kolegami
ľudia, ktorí vedia hoaxom, lebo minimálne vieme o jednom, ktorú máme stále. No. Či sa s tým dá nejako bojuš? Ja tom... sa asi jedná o pána Blahu. Dám rácio memórie. To nie je problém, niečo jednoduché. Či je o konšpirácii, alebo je šivice? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Ja môžem pracovať len s hypotézou, lebo nevidím do jeho hlavy. Že on ich aj šíri. A... ale to je moja pracovná hypotéza. Ale hej, taká otázka, že znova, taká vec, ja som presvedčený, že na našom ústave hoaxeru nenájdeme, ústav experimentálnej psychológie, ale znova, keď si zoberieme tú Gaussovú krivku, ona má dva kraje. Keď to tak poviem, že 3 sigmy od priemeru, nejaký extrém, a potom napravo, naľavo. Napravo je fajn, že to sú možno odborníci lepší než ja a vidia veci a takto hĺbšie. A potom sú naľavo, ktorí proste aj, akože aj vo vedeckej sfére boli ľudia, ktorí častokrát falšovali dáta, hej. Napríklad jedným z nich, alebo jedným z nich, ktorý určitým spôsobom, u ktorého je podozrenie, že jeho experimenty z psychológie neboli košer, to bol Zimbardo a jeho väzenský experiment, ktorého jeden článok, sa mi zdá, že v British Psychology, sfúkol. A takých nájdete viac aj v psychológii, ktorí fejkovali dáta. Viac. Tým nechcem povedať, že ich je väčšina, ale nájdu sa aj takí. Nájdete aj ľudí, aj z medicíny, znova rájim o zanedbateľnom percente, že je tam, ja si to dovolím povedať, že štatisticky významne je viac ľudí, ktorí dodržiavajú v tých jednotlivých vedeckých odboroch proste klasické overné metódy a podobne. A nejdu proti klasickým metodickým a štandardným postupom, ale sa nájdu aj takí, ktorí proste či už to meno, ktoré sa nevyslovuje, boli rôzne iní, no. No a... ja som teraz spomínal aj lekáno, viete, tá Gaussová krivka a tak ďalej. A ja teraz, moja otázka smeruje k tomu očkovaniu. V súčasnej dobe, teda vďaka covidu, títo ľudia, ktorí to spochybňovali, vlastne začali akoby narúšať podstatu a dôležitosť toho očkovania, ktoré nás v minulosti zachránilo od mnohých epidémií. Ja pevne dúfam a dierem Martina Kladu a dúfam a verím, že proste tá pravá podstata zmysel toho očkovania nikdy nebude tak potieraný, že by sa od toho nejaký spôsob budúcnosti ustupoval. Ja tiež tomu... To je môj poznatok. Nie, toto, ja tiež tomu to verím. Ja som ináč kompletne čipovaný, ja vás tu všetkých vidím a dovnútra vás vidím, lebo vám čipy, som bol očkovaný proti encefalitíde, lebo ja rád chodím do hôr a proste mňa tie kliešti majú radi. Tento výdobytok modernej vedy využívam a snažím sa to proste odpočať rôznym iným ľuďom. Veď pamätáte si, že to mi ešte rozprávala mama, že počas komunizmu bolo povinné očkovanie, nie? Nič, ideš. Tam sa nediskutovalo. To boli lepšie vakcíny, to oni boli dlhodobo skúmané. Ja viem, len to je... Ale prečo tí vzdelaní ľudia, hej, veria tie konšpirácie? To nemusí ísť o vieru. Ešte zabudli sme tu na jednu skupinu u ľudí, ktorí používajú hoaxy ako biznis model. To znamená, on pochopil, že má vďačnú skupinu ľudí, ktorí budú konzumentmi jeho hoaxov, aj keď im neverí, a zabezpečia mu luxusný život. A ja mám, že známi, ktorí sú vzdelaní, hej, majú predmenom, zamenom a proste a verím tým konšpiráciám a bude ich šíriť. Hej, a... nedá sa vysvetliť. Je taká vec, že... prečo? Čo týka... lebo to vzdelanie musí mať. Je pravda, že vzdelanie sa ukazuje ako negatívny prediktor, ako profilaktický prediktor, že čím väčšie vzdelanie, tým menej by mali ľudia podliehať nepoložným presvedčeniam. Len, tu je taký háčik, že to je len jedno z percentov vysvetlenia variancie, kvôli čomu ja podlieham. Keď to jednoducho poviem. To je len jedna premena, ktorá mi to vysvetľuje. Do toho idú ďalšie premene. Kritické myslenie, emocionalita, psychopatológia, sociálna dynamika a podobne. To znamená, že keď ja som... mne to tak vychádza, že vzdelaní ľudia by mali menej podliehať konšpiráciám, len to percento vysvetlené variancie je nízke. Že to, ako by som to povedal, že to vysvetľuje možno 3-4% toho, kvôli čomu človek podlieha konšpiráciám. Ale zvyšné, to je o iných premenách, ktoré
akoby sú akoby v, tej, tak, v takomto zaujímavom pôsobení také tie dynamiky toho, prečo podliehame. Že to vzdelanie samotné sa ukazuje ako protektívny faktor, ale nestačí. Že môžu byť... A väčšinou to vzdelanie je úzko zamerané. Poviem príklad z mojej branže, momentálne obrovský nárast ľudí, ktorí podliehajú podvodom v oblasti investícií do kryptomie. Vysokoškolsky vzdelaní lekári, špičkoví lekári, pedagógovia, štátni úradníci, ale nerozumie financiám. To znamená, on uverí tej teórii, tej konšpirácii, že toto je to správne, lebo nemá vzdelanie v tejto oblasti, má v inej, úzko špecializované, v tom je špičkový odborník, ale tomu nepomohlo neuveriť tej konšpirácii. Alebo možno nie, akože... Alebo tomu pokusu o podvod. Áno, napríklad, ja sa priznám tiež, že tým kryptomenám neverím. Hejže, ale je pravda, že presne je pravda to, že ja to aj odporúčam rôznym ľuďom, že keď ja keď napríklad neviem niečo, moja sestra je medička, teraz skončí medicínu, a ona síce nemá papier ešte medičky, ale viem, že keď potrebujem nejakú otázku, ona je bifla, tak sa opýtam, asi niečo dohľadám, alebo ma vždycky nasmeruj na nejakých odborníkov a podobne, že v tomto je potrebné presne, ako ste povedali, že byť si vedomý, ale to už je o nejakej intelektuálnej pokore. Že a ja ako síce mám nejaké PhD, ale to zo mňa nerobí teraz polyhistora. Ja viem určitý výsek reality, nejaký fragment poznania. A potom ja ďalej, mojou úlohou je proste spolupracovať s inými ľuďmi, ktorí vedia viac. Nie si myslieť, že keď... Lebo sú aj takí, ktorí si myslia, že už majú PhD, že vedia všetko. A pritom to percento variancie toho, čo vedia, je mizivé. Spolupracovať, a toto je dobrý argument, a ja sa s tým stretám, že ľudia akoby predstavujú svoje schopnosti na pozadí toho svojho vzdelania, že už keď som raz mám také, tak ja tomu všetko musím rozumieť. No nemusí človek tomu rozumieť. Že tá veda, to poznanie je v dnešnej dobe tak široko, je, no o mnoho širšie, než možno pred 100. Presne tak. Nech sa páči. Juj. Len tá pyramidová, no to bol čistý podvod, toto je no. A to, ja som aj tým, toto je dobrá poznámka, ja som to teraz čítal od jedného novinára takú inú knižku, neviem, ako to volá, Zlodej? Neviem, či to Arpa Šoltes napísal, a tam to proste popisujú veľmi trefne, ale ako Románovo, že, a to bola aj chyba, ale to bola aj chyba, ja si myslím, že to bola aj chyba zo strany štátu, že to nedokázala regulovať, lebo tu sa jednalo o čistý podvod. To bolo zložené z viacerých faktov, a pyramídy sú tu stále, nezmysly sú tu. Hej. Aký bol váš najväčší poznatok, ale najpriaznivejší, teda aj pozitívnejší z tej diskusie, čo sa tu mali ľudia pýtali, alebo čo ich tak zaujímalo, či je šanca, že nebudú veriť Hausom na základe tejto vzorky mladým ľudia? Ja si myslím, jedna vec, ktorá ma zaujala, že boli dostatočne kritickí a mali odvahu sa pýtať. Dobre, že nie všetci, veď ja som tiež, ja sa poviem za introverta, a niekedy vystúpiť pred ľuďmi je pre mňa náročné a ja radšej by som sedel možno tam vzadu, aby som sa až tak nehlásil. Ale že... A už som sa trochu tak sociálne naučil, oťukal, ale chcelo to aj u mňa pár akoby takých, neviem, že sedení, ale také námahy. Ale že ty ocenujem proste na tých mladých, že majú do sa pýtať otázky, ktoré by možno iných zaskočili. Tam boli také otázky, že mi tam predstavili nejaké nové teórie konšpiračné, ktoré som ešte doposiaľ nevedel, ale tu mi pomohol kolega, že on tam ohľadne, nie, to bola, to nebola konšpiračná teória, to bola dezinterpretácia reality. Hej. Ale zase je taká vec, že to ešte ja, mladá generácia, to znamená, že oni majú všetci cestu pred sebou, ale čo by som chcel pozbudiť a čo ma aj zaujalo je tá ochota pýtať sa. Nebyť taký zadubený a sedieť a uspokojím sa s tým, čo mi povedané. A pýtam sa ale vzadom na to, že ja dôverujem, pýtam sa ale nie, že mám vlastný názor a týmto pádňa pýtam sa a už mám dopredu jasnú odpoveď, ale pýtam sa a dokážem akoby aj meniť to svoje nastavenie. Presne. To je dôležité. A to je dôležité aj pre nás vedcov, že nezadubiť sa v jednom videní sveta, že tá veda aj v psychológii sa rozvíja. Že veď pre takými kedy to bolo? Ešte v Kanade alebo v Spojených štátoch, koľko ľudí bolo kastrovaných len na základe toho, že neboli úspešní v riešení nejakých inteligenčných testov.
Len to je problém v tom, že poväčšine to boli migranti. A tak rozumiete, že keď ja by som prišiel teraz do Kanady, dobre, po anglicky viem, by som to dohodol, ale ja možno nepoznám ešte tak tie reály. Alebo napríklad to bolo tak, že to bolo ešte minulom storočí po druhej vojne, ale že tí ľudia, ktorí tam emigrovali, oni nevedeli jazyk, oni sa nevedeli vyjadrovať. Ako mohli úspešne vyriešiť ten psychotest? Ten IQ test. Že je potrebná jazyková bariéra a potom aj tie otázky, ktoré tam boli pre tých Američanov, to bolo jasné, že oni vedia možno, že kde je Salt Lake City. Ale čo taký proste gazda zo Zázrivej, ktorý tam príde? Ja mám Zázru veľmi rád, lebo ja mám starých rodičov. Ale že čo? On za to nemôže, že proste to nevedia, nemá možnosť. A teraz určitým spôsobom ho na základe toho diskriminujem. Že aj tá psychológia sa vyvíja aj meraním, takzvaná ekologická validita, že tie inteligenčné testy, ktoré teraz tu poznáme, tak tie nemusia proste odpovedať realite inteligencie ľudí, napríklad niekde v subsahárskej Afrike. Napríklad, a vieme, že inteligencia je o tom, že je to taká definícia, je to schopnosť adaptovať sa. Hej? Ale najlepšie sa adaptuje človek v tej subsahárskej Afrike, keď vie, kde má hľadať jedlo, ako najrýchlejšie utečie pred predátorom, kde sa vyspia a podobne. Že, prosím? A vodu. To dôležité, vidíte. Vidíte, tam by som asi bol intelektov suspektný, keď ma merali. Hej, že toto treba zohrávať v úlohu, že teraz ja tam neprídem a dám mu tam nejaké Ravenovej matice alebo nejaký ten klasický IQ test, ktorý používame v našom kontexte, kde častokrát sú nejaké tvary, trojuholníky, pravítka alebo nejaké veci, ktoré sme mali minimálne, môžu sa dozvieť na základnej škole a podobne. Hej. Napríklad zas, keby sme napríklad možno taký môj príklad, keď učím študentov ohľadne inteligentných testov, tak spomínam, to je tzv. Tá ekologická validita, že či ten test funguje tak spoľahlivo na Slovensku, alebo napríklad v iných krajinách, hej? Napríklad tá subsaharská Afrika, ale čo by napríklad takí ľudia, ktorí žijú celý život v iglu, hej? Že oni zas sú inteligentní, alebo že oni majú zas veľmi dobrý jazykový výbav, čo týka snehu, majú viac spomenovaní než my, hej? My povieme sneh, možno ľad a mráz, námraza, a oni majú tých akoby nuansy viac. A keby možno oni si robili svoje nejaké psychotesty, to znamená schopnosť adaptovať sa inteligencie a prežiť na ich kontext, tak ja by som tam asi zamrzol. Viete, presne by som nehľadal ani vodu a tak. A voda všade naokolo. A voda všade naokolo, presne tak. No. OK, nech sa páči, máte ešte nejaké otázky? Nejaké? Tak ja vám poviem na záver jeden fakt. Bulhári vymysleli klinové písmo a založili egyptskú kultúru. Dobre? S oravákmi, ale s oravákmi. A v tomto okrese nás naučili pestať papriku. Napríklad. Z Oravy. Z Bulharska, ne? Nie, z Bulharska. Z Bulharska. Ale nie, to asi je pravda, či? Ale je to pravda. Toto, hej. Bulharské drepy sú naozaj bulharské? Bulharské drepy. Nie. To je konšpirácia. To je konšpirácia. OK. Ja veľmi pekne poďakujem panu doktorovi Petrovi Tomčákovi. Veľmi pekne poďakujem vám, že ste tu dneska boli. Bulhári majú jedno príslovie. Naplnil si mi dušu. Tak vy ste mi naplnili dušu dnes. Že ste prišli, prijali ste pozvanie, debatovali ste s nami, boli ste úplne super. Ja vám ďakujem taktiež aj za otázky. A ak by ste napríklad chceli niečo o nás vedieť viac, tak kľudne sledujte na Ústave expertnej psychológie. Ak by ste mali cestu okolo Bratislavy, tak príďte k nám, máme dobrú kávičku.